Pritlačili nás. Aj najväčší zločinec. Doteraz nás nikto nedostal. Lenže teraz už sme jedno noho v base. Má svoje svedomie. Nina. A žiadne hlúposti. Čo máš, bobky, keď ide do tuhého? A strach. Nechcem, aby ťa zavrali. Ho dotlačí. Nedovolím, aby to pokazil. Správaš sa ako rozmazaná primadona. K neuváženým činom. Šimon, pustíme sa stretnúť. Potrebujem službičku. Povedzme, že mám problém s jedným potkanom. Klan v dobrom aj v zlom. Dnes o 17.55 na Pluske.